Plasty predstavujú objemovo najväčšiu časť komunálneho odpadu. Sú vyrobené z ropy a v prírode sú vďaka svojim vlastnostiam takmer nezničiteľné. Spoločnosť OLO rozmiestňuje po Bratislave zberné nádoby na plasty, ktoré rozpoznáte podľa žltej farby. Do týchto nádob patria všetky neznečistené plastové fľaše od nápojov, fólie, plastové obaly z domácností, tetrapak, plastové tašky a vrecká. Do žltých nádob nevádzujte plasty znečistené chemickými látkami, zvyškami jedál a olejmi. Pre lepšie využitie nádob je potrebné zmenšiť ich objem stlačením. Odložením plastu do žltej nádoby je separačná povinnosť obyvateľa splnená. Vozidlá spoločnosti OLO pozbierajú plasty zo všetkých zberných nádob a odvezú ich do dotrieďovacieho závodu pri spaľovni odpadu. Plasty sú rozdelené na jednotlivé druhy podľa farby, materiálu a požiadaviek recyklačných spoločností. Takto pretriedené putujú do výkonného lisu. Po zviazaní sú balíky o váhe 300 kg pripravené na transport do recyklačných závodov. Z recyklovaných plastov sa vyrábajú vlákna, z nich potom koberce alebo oblečenie ako napríklad flísové bundy. Z fólií, vreciek alebo tašiek vznikajú opäť fólie. Z tvrdých obalov na krémy sa vyrábajú prepravné palety. Nevyužiteľný a znečistený plast je odvážaný do spaľovne, kde je následne energeticky zhodnotený spolu so zmesovým komunálnym odpadom. Recykláciou oproti výrobe z primárnych zdrojov šetríme energiu, čo v prípade plastov predstavuje úsporu až neuveriteľných 97%. Zodpovedným prístupom k triedeniu plastových obalov pomáhate chrániť životné prostredie, ktorého súčasťou sme my všetci. A nezabúdajte, plasty patria do žltých nádob. OLO. Odvoz a likvidácia odpadu.